Dnes sme vedeli, že nás bude čakať náročný zápas, možno náročnejší ako posledné dva, doma so Slovanom a vonku v Žiline. Dôležité bolo pre nás pokračovať v práci, lebo nie jednoduché potvrdzovať výkonnosť a potvrdzovať víťazstva. V prvom polčase nám robilo problém dostať sa do tempa, dostať sa do takej kvality, ako by sme si predstavovali. Chceli sme byť trpezliví, chceli sme ďalej pokračovať v hre. Dobre do hry vstúpili striedajúci hráči. Otvorili sme supera prvým gólom a potom ďalšími. A som veľmi šťastný, že tímovo sme ten zápas dovedli do víťazného konca. Nech sa páči, vaše otázky. Pán Zajtok, pýtam vás, hovoril hráčom, že proste keď to nejde po tých krajoch, dostať to úplne až na tú peťku loptu, tak to treba skúsiť zdieľať. Áno, ako rozprávame sa o možnostiach, z jakých pozícií sme schopní strieľať góly, venujeme sa tomu aj v tréningovému procesu, takže tie varianty hráči poznajú. Potom je dôležité to aplikovať priamo v zápase. Bol ten Slovan taký pojavný impuls, či to bolo ťažké potom? Skôr si myslím, že tie impulzy sme mali ešte predtým, keď sme zápasy nevyhrávali. To boli naše impulzy, ktoré nám dali sílu a energiu a vytrvalo spracovať, aby sme mohli zažívať presne takéto emócie ako dnes. Bude ťažké nadväzovať na tie priaznivé veľmi Slovo ťažké moc nepoužívame, ale vieme, že musíme zostať na zemi, musíme byť pokorní a pracovať ďalej, pretože naše výkony síce nám teraz prinášajú víťazstva a krásnu emóciu, ale vieme, kde sa musíme ďalej zlepšovať a v čom potrebujeme byť jednoznačne lepší. Áno, tak vieme, aký máme hráčov, máme mladé mužstvo, možno nie tak skúsené. Niekedy môžete o veciach rozprávať stokrát, ale najdôležitejšie je to zažiť na ihrisku. Áno, ja som tam o toho, aby som niekedy vyprovokoval tie emócie aj smerom k rozhodcom. Nejdem ich hodnotiť, ale my pokiaľ chceme produkovať hráčov a vyrábať reprezentantov, a chceme hrať na Slovensku kvalitný futbal, musíme jednoznačne tlačiť na to, aby sme hrali tempo futbal a od toho tam máme aj pánov, ktorí to majú zabezpečiť. Pokiaľ ste narátali na hrieť, ja som napočítal, že... Nepamätám si, tak vy ste sa sústredili na mňa a ja som sa už potom na to nesústredil.